Tak som vo veľkom rovnom. Myslel som, že zavolám Petrika, bo som potreboval žarovku, ale nedvíha mi to. Som tu parknul a naraz tie krabičky cigaret na zemi, plné. 3,30, takže predáme dvoje za 5 eur a budeme mať na benzín. Som nejakých 20 km od domu, 25. Tak, ideme ďalej. Tak, momentálne som v Puchove. A tam mám si raňajky. Pasta z udeného mäsa. Vychladím trochu babetu a zatiaľ bez poruchy nejakých 50 km, tak snad to pôjde aj tak. Teraz som 120 km od Bratislavy. A v Trenčine desi, asi za Trenčinom, na za Trenčinom. A babetka mi v nízkych otáčkach začala cukať a nemala výkon, ale to bola si zahrať, to som tam išiel tak 30-40 km v kuse. A ešte mi začalo asi iba povolený karburátor, pretože asi nasala falošný vzduch, to tam priťahnem a mám tam strnutý závit na tejto strane. Tak uvidíme. Predlom ma boli jak svina. Zatiaľ to drží. 39,7. Stav nadrže, kde si tuto. Ak to malinko už treba natankovať. A tak. Cestu bych na kameru, ale nemám ako. Tam možno niečo vytáhnem telefón, tak od oka nakamerujem, ale ináč asi nič, iba takéto chujoviny. Rozprávačky a opravy, ale chvála Bohu, opravy žiadne. Musím zaklopať, takže neviem klopať radšej, si zaklopem. A Bohu, čo tu je tu, neviem. A tak. Prvá porucha, odpojená brzda, ktorá mi jediná brzdí na tej križovatke, jak to chtavka vychádza. Ja rozpeckovaný 40, zmačnem brzdu a nič, tak som tu letel, ja to som to hamoval, tak to tu a tu som letel na stojana, ideme opraviť. Oha, vyletlo auto, by som ho vním, to bylo srandy, no. Tak som tu dorazil. Bratislavský hrad. No zároveň, približíme. Lenže mám... Nehádzaj mi jednotku, mám iba dvojku. Takže tu do posledný kope som musel tlačiť. A snáď už po tom dobre sa pozriem na to. Lepšie dvojka ako keby nehádzal dvojka. Tak idem. Domov. Som robil 3 fotky a idem domov.
20:45, som v Trenčine. Domov tam 120 km. Postavil som si stan. O 8:00 som si ho postavil, som si dal babetu. Zamkol všetko. 3/4 hodiny poležal v stane. A dospel k názoru, že idem baliť a idem domov. Čak, čo už. 4 hodinky cesty, takže o 2:00 ráno som doma. Ja to nebudem ležať, sa mi nechce. Takže idem domov, snaď dojdem bez svetla, snaď sa mi tá svetla nevypália. A jechám na to. Mám nejaké zábery aj z toho. 20:55 som znova pobalený. Napravím spätné zrkadla. Tak. A vyrážame domov, už sa stmelo, strašne sa stmelo, ale bez tak idem domov. Takže idem domov, ale musím sa zastaviť na jednu pumpu aspoň, natankovať plno.